Dobrý deň, je 18. marca a pred troma dňami sa na sociálnej sieti objavilo video poslankyne za SAS Anny Zemanovej ohľadom rieky Slaná. Vlani vo februári začali zo zatopenej a opustenej bane v Nižnej Slanej vytekať banské vody. Rozhodol som sa reagovať na toto video z dôvodu, že v ňom odznelo množstvo zavádzajúcich informácií a vyvrcholilo to vyjadrením, že miestni aktéri si chceli na ekologickej havárii vybudovať meno a úmyselne klamali verejnosť. Do médií sa medzičasom dostali účelovo zle interpretované informácie. Niektorí politici či miestni aktéri si na ekologickej havárii chceli vybudovať meno a úmyselne klamali verejnosť. Pokúsim sa vám teda postupne rozobrať toto video a porovnať s faktami. Usadeniny železa spôsobili úhyn života na dne rieky. Bolo zarážajúce, ako amatérsky sa k tomu postavili štátne orgány zodpovedné za ochranu životného prostredia. Konkrétne okresný úrad v Rožňave ako zástupca štátnej vodnej správy, ktorý mal konať a neurobil tak. Hľadal sa viník a vláda sa rozhodla hodiť problém na štátny podnik Rudné bane, pôsobiaci pod ministerstvom hospodárstva. Rozhodnutím 8. novembra 2012 obvodný banský úrad nariaďuje Rudným baniam zaistiť vypúšťanie banských vôd do povrchových, taktiež merať výšku hladiny banskej vody v jame Gabriela. Vláda vyhlásila mimoriadnu situáciu napokon až 20. júla 2022. Rudné bane dovtedy vykonávali aktivity, vďaka ktorým sa napríklad podarilo presmerovať veľkú časť čistej vody do rieky, čo znížilo koncentráciu železa o 80%. V rozhodnutí okresného úradu v Rožňave dňa 18. oktobra 2017 o povolení stavby odvodňovacej štôlne mali Rudné bane jasne stanovené podmienky vypúšťania banských vôd, okrem iného aj koncentračné hodnoty, pričom ak sa zistí, že nie sú dodržiavané požadované koncentračné hodnoty, bude povinnosť technologickú zostavu prečisťovania doplniť tomu zodpovedajúcim spôsobom, vhodnými zariadeniami, či už na povrchu, alebo v podzemí. Čiže Rudné bane majú povinnosť banskú vodu upravovať bez toho, aby ich na to niekto upozorňoval. V oktobri 2022 zaslal prokurátor upozornenie okresnému úradu v Rožňave, že nekoná v prípade mimoriadneho zhoršenia povrchových vod na rieke Slaná. Áno, okresný úrad dostal upozornenie prokurátorom, no stalo sa to vďaka nám, miestnym aktérom, ktorí sme podali podnet na prokuratúru. Na Wikipédii je pani doktorka Zemanová vedená ako slovenská environmentalistka. Pozrel som si teda jej profil na sociálnej sieti od februára minulého roka. Ohľadom rieky Slaná sa doteraz vyjadrila až jedenkrát 28. mája minulého roka. Hovorí o lajdáctve, neexistujúcich banských mapách, nedostatočnom hydrogeologickom prieskume, nedostatočne zdokumentovanej bani, kvôli čomu sa situácia nedala predvídať. Akurát v tom čase ešte asi nevedela, že veľkú časť menovaného by mali urobiť práve Rudné bane, ktoré pani poslankyňa momentálne velebí ako jediného záchrancu rieky. Ešte by som pripomenul, že pani poslankyňa použila fotografiu, ktorá bola fotená 15. marca minulého roka fotografom TASR v mojom sprievode. Záverom videa pani poslankyňa hovorí o čistej vode len kvôli Rudným baniam. Voda v rieke Slaná je aktuálne čistá. A to len a len vďaka opatreniam Rudných baní. Ako je to naozaj? Od Rudných baní som si vyžiadal posledné rozbory banskej vody. V rozboroch vykonaných 23. februára 2023 je hodnota rozpustných látok pri 105 stupňov Celzia 3000 pri limite 900 mg na liter z povolenia o stavbe.
Hodnota rozpustných látok pri 550 stupňoch Celzia je 2400 pri limite 460 mg na liter a hodnota nerozpustných látok pri 105 stupňoch Celzia je 165 pri limite 25 mg na liter. Rozmedzie pre pH vypúšťanej vody je 6 až 9, pričom momentálne je táto voda podstatne kyslejšia z pH 4,6. Zákon o vodách tiež ustanovuje, že vo vodách vypúšťaných do povrchových vôd z ťažby a spracovania rúd nesmie dôjsť k prekročeniu limitov, okrem iného koncentrácia železa nesmie presiahnuť 4 mg na liter a arzénu 0,5 mg na liter. Pričom v našom prípade je stále koncentrácia železa 229 mg na liter, čo je 57-násobné prekročenie limitu a arzénu 1 mg na liter, čo je dvojnásobné prekročenie limitu. Ďakujem za pozornosť.